Ticho sa vznáša nad utlačeným slnkom. Všetko sa v zemi skrylo. Mater terra, terra mater. A skrýva každý kráter, ktorého sa ľudstvo nebálo. Kedy sme si vymysleli, že sme rovní Zeusovi alebo Thanatosovi? Kedy sme začali brať to, čo nikdy nebolo naše? Aj keď vieme, že nosíme nebeskú klenbu v kolenách. Náhle sme vošli do podstaty cez oči, obsadili územia, ktoré sme si sami vymysleli. Kto nám rozkazuje, keď svojou hlavou nemyslíme? A čo pre Boha lož robí v nebi? Neexistuje žiadny Pegas, na ktorom by sme mohli preletieť život, ktorý mrvíme vo svojich rukách. Zatiaľ čo týfusy pozorne držíme v dlani, aby sme ich mohli hodiť do tváre tým, ktorí sa nás opýtajú, ako deťom vysvetlíme túto tmu. Nad zničením nového Babylonu sa vznášajú tiene v podobe Ježiša. Nové úmrtia vyrastajú s koreňou. Leto sa skončilo.